Mám na sídlisku, čo sa volá Petr Žálka. A veľmi ma zaujíma dobrý drink a chalka. Používam pri živote iba dobré značky. Postel je teplo, keď tam kúri pekné mačky. Jaj, ty kokot! Sa deje v mojej telke, tak mám pocit, že sa robí veci veľmi veľké. A ja nechcem ako kokot chodiť do roboty, olovranty také isté od pondelka do soboty. Jaj!